trvalý pobyt a my tam žijeme, v obci vedia, vie pán farár, vie riaditeľka školy, všetci sú upovedomení a všetci sa tvária, že nie, vie polícia Kunianskej Novej Vsi. Prečo ma nechránili, keď ma mali chrániť? Prečo ma nechali, zobrali ma na vypočúvanie a môjho syna nechali samého doma? Keď som im, ja som musela jak zlodejka vyskakovať cez terasu a som prosila policajta o ochranu a neprišli. Tým, že na ministerstve ste prišla, tiež vám vyvrtali zámok, alebo čo sa dialo? Prišla som sa dovolať pravdy, pretože zákonnými prostriedkami sa pravdy dovolať nemôžeme. Áno. Jedná sa o záchranu bývania nášho rodinného domu, ktorý sme si s manželom postavili svojpomocne, a to nie s prostriedkou štátu, ani za pomoci iných prostriedkov, ale manžel dostal z dedičstva financie a predal trojizbový byt v Košiciach preto, aby zabezpečil bývanie teraz už dospelej dcere. Yes. Ja som dostala darovaním pozemok od mojej mamy, čiže svojpomocne za pomoci brata a robotníkov som si samozrejme platila, sme si postavili rodinný dom. A prečo vám to chceli zobrať, ako povodičku ste mali dáku? Alebo? Preto, lebo manžel 2 roky bol nezamestnaný, mali sme dožobu na dome. Ano. Keďže ja mám nízky príjem, nemala som z čoho splácať, očakávala som, že dcera dostane nejakú ponuku, čo sa týka financií, ona na svojom účte, aj na jej účet sme vkladali peniaze. Manžel, keďže má nízky, tak tiež robí nízky mesačný príjem. Ja v nemocnici mám 500 eur čistého, robím 22 rokov. Manžel z Prahy musel odísť do Prahy hľadať si prácu, pretože keď skončil vo firme Softip, potom 2 roky nemal prácu, robil na živnosť. Takže sme sa dostali v podstate až na samé dno. Východiskom z tejto situácie vlastne bola dcera, ktorá v tej dobe bola v Bratislave a hľadala pomoc. Hej. Ponúkla sa jej, ja som v tej dobe ani nevedela, že sa jedná o oddlžovaciu spoločnosť. V Tunách sa... Jak sa volá tá spoločnosť oddlžovacia? Ziles. Ale tu nás v Bratislave sa dcera nakontaktovala na nejakú pani Kerekešovu, ktorá ju navigovala potom na inžinierku magistru Štrbikovú z Popradu. Neskôr som zistila až pri písomnej korešpondencii, že sa jedná vlastne o spoločnosť Ziles, o realitnú spoločnosť, ktorého konateľom zase je... Realitka, no? Áno, realitka, inžinier Štrbík, jej manžel, a ona je spoločničkou v danej spoločnosti. Jasne. Realitnej. A oni vás o ten dom chceli obrať, vlastne, že vás odložia... Nabehla inžinierka Štrbíková s tým, ešte v ten deň, keď prišla pod rúškom akože pomoci, ona prišla pod... Ja som nevedela, že oni majú realitnú spoločnosť. Prišla akože pomôcť zisťovať veci, aké máme, koľko máme zaplatiť. Ja som jej povedala, že dražobnej spoločnosti máme zaplatiť približne 5000 eur, že to je suma, ktorú potrebujeme od nej požičať. Ona mi povedala, že to nebude pre ňu problém. Na papier, ktorý mal slúžiť ako dôkaz, mi rozpísala, že koľko komu peňazí pôjde, a v tej sume akože provízie 10 000 eur bolo zrýchlený vklad na katastri, pre ňu odmena a ostatné veci. Ano. Predtým ešte mi tvrdila, že mám nevýhodný úver, že ten konzumel, lebo keď manžel bol nezamestnaný, tak sme cez konzumen holding, ani neviem to vysloviť, ona ma nabadala k tomu, že to je Kisková dražobka, Kisková akože spoločnosť, že to treba všetko vyplatiť. Tak mi, takže v celkovej sume tá výška a dlhov ešte ma na kriminálke odprezentovávala, že ako ona sa dala nalákať, aká ona v dobromyselnosti mi tie veci vyplácala. Ano. Bola vo výške tých 35 000 eur. Ano. Ona nemala problém vytiahnuť. Čiže vy ste z 5 000 bol sa 35 dlžná. No, môj dom má hodnotu 90 700, lenže vtedy mi povedala, jak ešte bola u nás, že dom, lebo ja som sa jej pýtala, akým spôsobom, že jak ja jej tie peniaze vrátim. Ano. Že ja som to stále brala, že je to pôžička. Mne sa jednalo len o 5 000 eur. Mňa tie ostatné veci nezaujímali. Pracujem, tam budem ďalej splácať, nabehnem na ostatné veci, manžel už prácu má, čiže aký taký príjem mám, budem si, ja 20 rokov mám ešte, kým nepôjdem do dôchodku, čiže a stále som mala prácu, hej, ja som nechala polročného syna doma, aby som nestratila prácu v nemocnici, takže
A oni si, že potom oni si ten byt zobrali alebo vydražili k sebe? Oni ho nevydražili. Prepísali. Dom sa mal prefinancovať. Povedala prefinancovať. Ano. Prefinancovať tak, že keď ja som sa pýtala... Že niekto druhý dá peniaze, vypláťa sa dlhy. Počúvajte, to bolo pod rúškom takej pomoci, že ona mi v aute ešte rozprávala, že dceru prezamestnajú, bo ja som jej povedala, že dcera skončila vysokú školu, ano. Zatiaľ nemá prácu. Ano. Akože hej, normálny... Vybavte ich a počkajte nás tu 10 minút, hej? To je 10 minút vyhlásenie rozsudku a hneď sa vrátime. No. Musíme ísť, hej? 10 minút. Ona mu radí, že čo má urobiť. Ale chce rozbiť dvere. Stále tam vŕta a nevieme, čo to je zač. Kto to je. Tá osoba mu radí, čo má robiť. Čakáme na políciu už. A zatiaľ nikto nechodí. Hovorili, že prídu. Stále vŕta pri zámku. 3.7. ja som zhodou okolností mala dovolenku. Bolo dovolenkové obdobie. Ja som 5.7. mala ísť na dovolenku do Grécka, čiže už od pondelka som mala dovolenku. Ano. Bola som so synom sama doma. Ano. Niekto pri dverách zvonil. Syn išiel dať... Zvonil, ano. Ale on najprv samko išiel dať mačkám jesť, ešte dvere neboli otvorené. Je. Keď niekto zazvonil, samko sa ma pýtal, že či môže otvoriť. Je. Ja som mu na to odpovedala, že keď pozná tých, že kto je pri dverách, on, že sú to neznámi, že nepoznám. Nepoznáš, neotváraj samko. Ja som si myslela, že sú to svedkovia Jehovovi. Rýchle som z poschodia. No, schodí, ja som zbehla dole, lebo zvyknú tak chodiť po dvoroch, ale oni stoja pri dverách, no tak boli dvaja, aj. Keď som ich zbadala, takže fakt som si myslela, že je to nejaká taká návšteva. A spod okna ste videla, ako tam stáli? Cez presklené okna som videla, samozrejme, že samko v tej chvíli stál pri mne, ja som dvere otvorila a odomkla. Nepoznala som tých ľudí, lebo dovtedy som komunikovala len s inžinierkou Štrbíkovou. Po ľavej strane dverí stál nejaký pán, po pravej strane dverí nejaká pani. Ano. Ten pán sa mi povedal, že prišli sa so mnou, už ani neviem, predstavil sa mi, nepredstavil sa mi. No. Vidí sa mi, že sa mi predstavil a potom ona, že je majiteľka domu. Ja som sa na to zľakla, aká majiteľka domu. Takže oni sa chcú so mnou rozprávať. Ano. Vyberala občiansky preukaz, išla sa mi legitimovať, že by som ich pustila dovnútra. No ja som im na to, že nie, že som sama so synom doma, takže ja ich dovnútra nepustím. Bojím sa, manžel nie je doma. No on mi v ten moment mi strčil nohu do dverí, hej, na to ja som sa zľakla, buchol do dverí. Ano. Strčil nohu do dverí, buchol do dverí, ja som od dverí odskočila, za mnou bol samko, zľakli sme sa a utekali sme do ďalšej časti domu, hej. Čiže oni sa dostali do chodbovej časti domu. Ja som stihla preložiť kľúč zo špajza alebo zo záchodu, neviem, lebo to sú univerzálne dvere, ani v tých chodbových dverách som nemala kľúč, rýchlo som zamkla, hej. Čiže trošku som mala pocit, že som čomusi unikla, hej. No. A čo to potom prebiehalo ďalej, čo ešte tam... Potom zostrašení sme boli v kuchyni, ja som nestihla ani
hej, vytočiť to číslo. Rýchle som volala najprv Dominike, ona mi kázala, že mami volaj políciu, Samko na tom vytočil mi číslo, komunikovala som s našou políciou, že nerozumiem tomu, že prišli nejakí ľudia, chcú sa mi dostať do domu, že som v dome sama, o tom všetkom polícia vedela, že nechápem tomu, čo sa deje. Ano. Dosť na tom. A prišli policajti nakoniec? Policajti prišli po hodnej chvíli. A oni už medzi tým mali vymenený zámok na dverách. Bolo im jednoducho, lebo... Ten vonkajší už vymenili, hej? Hej, na vchodových dverách vymenili ten zámok. No, diali sa tie procedúry okolo nášho domu, oni sa odprezentovávali listom vlastníctva, majú list vlastníctva, že sú... Že vás vyháňajú vonku. Že máme dom opustiť, že oni sa chcú do nehnuteľnosti dostať. Na to ja som začala kričať, že nie, že ja ich nepustím. Aj policajtom som vysvetľovala, že ja nie som si vedoma toho, že by som predala svoj dom, o tom nevedela. A proste, ja som bola v hrozom šoku v tej chvíli. Tamky policajti ten deň tam stáli? Tam boli a stále sa všetko odohrávalo okolo našej nehnuteľnosti. Ano. Prišla jedna hliadka, druhá hliadka. Ano. Pred policajnou hliadkou oni sa chválili, že budú tam robiť party, žúrky. Potom naliehala na mňa, že mám opustiť dom. Ja som jej povedala, dobre, opustím, keď bude mať súdny príkaz na to, že mám dom opustiť. Ano. Ja neviem, čo sa deje. Ano. Ja som privolala v ten deň aj Markízu, lenže Markíza nijak to nemohla ani zverejniť, ani komunikovať s nimi, lebo advokát zisťoval v katastri nehnuteľnosti, čo sa dialo. Ano. Lebo ja oznámenie o tom, že ten môj dom zavkladovali, som sa dozvedela až 6.7. z korešpondencie. A oni ma prepadli 3.7. Dobre, čo sa stalo ten deň? Ako nakoniec odišli? Alebo nie, neodišli. Majte rozum, že by oni odišli, keď oni mali vidinu predaja domu a proste mojej likvidácie. Tak ja som skončila. Policajti čo? Ako... Policajti si ma pekne krásne zavolali, že mám ísť vypovedať na políciu. Ja som sa pýtala policajta, a jak môžem, pán policajt? Ja mám syna, nemám pri kom ho nechať. Oni sa zmocnili kľúčov v mojich dverách, vymenili si zámok. Ja cez predné dvere, keď pôjdem, ja sa do domu potom už nedostanem. Ako vy po mňa chcete, že ja môžem? Ja pôjdem vypovedať, ale mi zabezpečte, aby som bezpečne mohla odísť aj prísť. Takže on sa mi zaručiť nemôže. A ako mám z domu odísť? Takže môžem aj na terase ma čakal, že môžem ísť cez terasu. A ja mu hovorím, a jak teraz tu ja nechám Samka? Našťastie. Koľko rokov má? 11 rokov. 11 rokov má Samko. Takže ja som sa bála. Viete si predstaviť, čo to dieťa prežívalo, keď som ho ja musela nechať, lebo ja som sa pýtala policajta, a čo keď nepôjdem, takže to, že musím ísť vypovedať, hej. No, ja som ho pýtala, nemôžete mi dať nejakého vášho kolegu, že by prišiel tu na Samkovi za ten čas, že by on mal pocit istoty, keď nie, takže on to nemôže zabezpečiť. Takže ja som bola nutená, hovorila som, Samuško, preboha ťa, prosím, máš dobitý kredit, keby sa dačo stalo, sme v kontakte, ja ti budem volať, ja som mu aj z polície volala. Takže ja som musela... Policajt ma naložil do auta v sprievode policajta. Oni si odišli na vypočúvanie na svojej limuzíne, samozrejme, ich policajti nebrali. Len ja v doprovode, jak nejaká trestankyňa, som cez terasu vystúpila, Samko terasové dvere zatvoril a odišla som vypovedať na polícii. Tam ma nadporučík Puškáš vypočúval, vypočúvanie sa viedlo v tom znení, čo sa stalo, čo sa mohlo udiať a komunikácia prebiehala aj na mailovej úrovni, pretože už som poprosila svojho advokáta, aby všetky doklady, ktoré má, posielal jemu, aby on mal vedomosť, čo sa stalo. Čiže vtedy až na polícii sa pozisťovali tie na polícii. Policajti nepozisťovali. Môj advokát zistil, že čo sa deje a dal to vedieť nadporučíkovi Puškášovi, ktorý ma vyšetroval. Ja po tom vypočutí ani nejaký záznam mi nedali podpísať, nič. Len ma potom posadili do auta a odviezli. Áno, máme rozhodnutie krajského súdu, ktoré zrušilo tú časť neodkladného opatrenia, ktorá vám umožňuje bývať v tomto väzenskom režime. Ale ja sa viem, že jediný spôsob vypratania bytu je ako, alebo domu je so súdnym príkazom na vypratanie. Viete, vy isťovať nemôžete bez toho. Lebo to bude hrubý trestný... Ešte Že vy chcete vysťahovať, nie? Však som videl, tak... Kto je umožňoval pani Bončarová?
bývať v tom dome, je zrušený. Hej, to znamená, že samozrejme, áno, na to, a pokiaľ ona dobrovoľne sa neodsťahuje, tak tam automaticky žalobu, aby sme sa dohodli s pani Plačarovou, že sa odsťahuje alebo pozrané peniaze na riešenie tejto situácie. Hej, to znamená, že pokiaľ dobrovoľne neodpustí neúčelnosť, preto sme sa mali dohodnúť, tam automaticky žalobu vypratanie a exekútor odločia vysťahuje. Hej. No však jediné zákonné riešenie, to znamená, aby si ju neobťažovali, hej? Dali si to návrh na tú exekúciu, ako? Na vypratanie, lebo tam ešte sú ďalšie, no. Lebo ten exekútor aj tak nebude vám robiť. Áno. Ja som vás videl, to vy ste vŕtali tie zámky, nie? Vy ste vŕtali tie zámky. Moment. Ich advokát. Nie, on vrtal. Počkaj. Počujeme sa ešte raz? Áno, už dobre, dobre. Áno, už dobre. No? Áno. Takže vlastne to som chcel povedať, že môžeme sa dohodnúť. Dobre. Môžeme sa dohodnúť takto. Nie, však jediný spôsob zákonného vypratania je, aby ste ju tam neprenasledovali doma, hej, lebo sa dopustíte trestného činu, alebo ten váš klient, že by ste ho upozornili, že jediný zákonný spôsob napríklad ich vyhodiť z bytu alebo z domu je cez exekutora, tak? Jasné. No, tak, hej. Ja som na základe neodkladného opatrenia bývala v dome. A vy ak viete, jak sú rozhodne? Ale ak vy viete, jak sú rozhodne? Možno, že to vy budete platiť na koniec. Dobre, super. Presne tak. No. Snažil som sa dohodnúť ako človek, keď to nechcete ľudský dohodnúť, budeme to riešiť ako právnici, budeme to riešiť proste na súdnych rozhodnutí a súdov okresných, krajských, ústavných. Presne tak, presne. Dobre. A my vám do toho dobre, my vás pozdravujeme. Dúfam, že vás nepozbierajú jak čerešne, ako znaky potom. Dobre. Vy pracujete v nemocnici? Pracujem v nemocnici, ale som stále... Žijete sama s tým 11-ročným, sama žijete s tým 11-ročným chlapcom, nie? Áno, sama som so samkom v dome. Teraz musím zavolať manželovi, aby na moju ochranu prišiel, aby si zobral dovolenku, lebo ja sa bojím, čo sa bude diať, pretože pre nich to uznesenie bude... Budú na mňa ďalej tlačiť, aby som sa z domu vysťahovala. Podľa tých praktik, ktoré na mňa skúšali, budú. Lebo doktor Orly sa mi zastrašoval, hovoril mi, že je čistiť a ostatné veci ani vám nepoviem. Vulgárne reči mal v telefonáte. No, taký hrubý nátlak pociťujete na seba, čo som videl. No, nenormálne to. Ja neviem, či sa dá s tým pocitom ďalej existovať. Teraz v noci nespím, stále sa budím. No proste je to hrozné dačo. Neprajem to ani najväčšiemu nepriateľovi také dačo zažívať. Hej. Podľa môjho názoru, keď o mojej nehnuteľnosti nie je rozhodnuté, krajský súd rozhodne v neprospech mňa na základe a v odôvodnení uviedli odôvodnenie krajského súdu, pretože mi zamietajú moju ochranu, že ja nesmiem užívať. Bolo uvedené, že som lustráciou v registri obyvateľov, bolo zistené, že nemám trvalý pobyt a nemám ani prechodný pobyt a pritom súd vedel, že z trvalého pobytu ma ešte 3.7. odhlasila Imrichová. Dôkaz je o tom, že môjmu zamestnávateľovi písali list, že ma odhlasili z trvalých pobytov. Súd o tom vedel, veď okresný súd na moju ochranu uložil právo užívania nehnuteľnosti. Ja to tam nemám zo srandy. Mám to pre ochranu seba a môjho syna Samka len do doby, kým sa rozhodne o nehnuteľnosti. Čo bude s mojou nehnuteľnosťou? Ešte samostatné konanie prebieha. Áno, prokurátor podal protest a vlastne Orolin mi v piatok povedal, že on serie, že on serie na prokurátora. Keď jeden vysokoškolský vzdelaný človek, právny zástupca niekoho
sa v tomto zmysle vyjadruje a na porovnanie používa to, že chybu urobili oni aj ona, aj ja som urobila chybu v tom znení, že, prirovnaním, že keď sa mu kurví žena, tak chyba je na obidvoch stranách. Si myslím, že to je dehonestujúce. To už je proste pod ľudskú dôstojnosť použiť také prirovnanie. A ten advokát priamo takto za mňa rozprával. Áno. Neuveriteľné. Ten advokát mi to hovoril do telefónu. Áno. Ten advokát mi to hovoril 5. januára. Tak sa mi počuli, ak teraz rozpráva, to je taký dosť ako... No nech každý si urobí svoj názor o tom človeku. Ja dokážem aj zanadávať, aj kričať, aj vrieskať, ale taký použitý spôsob. Ja som chcela svoje právo dosiahnuť zákonnými prostriedkami. Takto sme aj išli. Aj doktor Rybár robil všetky prostriedky, aj ja, aj pomocom žiadala na obecnom úrade, pomocom žiadala u policajtov, išla som im sa preukázať neodkladným opatrením. Oni ma vyviedli s tým, že tam nemám čo robiť. Oni vás oklamali prakticky. No oklamali ma, samozrejme, že ma oklamali, pretože na začiatku bola reč len o tom, že mám problém zohnať 5000 eur. Ano. Hej? Áno. Zo začiatku len tento problém som mala. A ona začala potom s tým apelovať, že úver, ktorý mám, je nevýhodný, že to je Kisková dražobka, my za vás vyplatíme. Že dom sa očistí, že len čistý dom môže potom prejsť na Dominiku a že to sú ich bežné praktiky, ktoré robia pri svojom prefinancovaní. Hej. A bolo mi ešte vtedy povedané, že keby nehnuteľnosť bola zadlžená vo výške 60% hodnoty domu, takže oni neposkytnú mi pomoc, ani neodlúčia, ani na Dominiku neprefinancujú dom, pretože by sa im to nebolo vôbec oplatilo. Ano. Oni potrebujú tam, kde je iba malý dlh, aby čím viac zarobili. Aby sa zmocnili, aby získali čím väčšiu. Lenže ja v tej dobe, keď som fakt potrebovala tie peniaze súrne a rýchlo to bolo zo dňa na deň. Oddlžovacia spoločnosť vás oddlžila tak, že ste prišla o dom. Ešte viacej. Oddlžovacia spoločnosť vás oddlžila tak, že ste ešte o dom prišla. Áno, a keď som zistila, že vlastne moju nehnuteľnosť chceli predať a nechceli však po celej obci vedia ľudia, že nukali na predaj. Najprv boli za mojim bratom, že či on nekúpi dom. Ano. A ďalší kupca, ktorý prichádzal do úvahy... Ale tak oni už nenúkali cenu 40 tisíc, ale je okolo 100 tisíc určite. Nie, to už oni, čo za akú cenu by boli môj dom predali, to len oni vedia. Uznesenie bude teraz pravoplatné a môj právnik bude musieť prevziať. Ano. Čiže najbližší možný termín je piatok, čiže očakávam, že v piatok ma znovu prepadnú. Hej, s tým. Bude teda informovať políciu, však my im to ukážeme a ešte napíšeme. Dobre. Vysťahovali vás nakoniec ten deň? V ten deň ma nevysťahovali. Počúvajte, čo sa odohrávalo ďalej.